K 8. marcu neodmysliteľne patrí Medzinárodný deň žien. Po revolúcii tento sviatok začal upadať, pretože bol spájany so socializmom. No v posledných rokoch sa opäť dostáva do popredia, pretože každú ženu poteší, ak si v tento deň na ňu nejaký muž spomenie. Pán Pilo, vy ako kvetinár budete asi najlepšie vedieť povedať. Kupujú v tento sviatok muži kvety? Určite áno, pretože sa vracia každým rokom častejšie. A myslím si, že aj my obchodníci, nie že sa z toho tešíme len my obchodníci, ale určite sa vyčarí každej žene úsmev na tvári, keď jej muž daruje kyticu. Aké kvety sú vhodné darovať? A myslím si, že črepníkové, určite rezané kvety každú ženu potešia. Vy svojich zákazníkov asi sledujete, kupujú kvety mladšia generácia alebo skôr staršia? Od detí až po dôchodcov všetci. A ako sa má žena starať o takú kyticu, aby jej vo váze vydržala čo najdlhšie? Keď sa používa ku kytici hnojivo, tak sa voda iba prilieva a keď sa hnojivo nepoužije, tak sa vymenia každý deň. Ja vám ďakujem. A milí páni, ak už v tento deň nekúpite svojej mame, manželke alebo priateľke kyticu, určite jej venujte aspoň úsmev, bosk a objatie. Určite ich to poteší.